Takže čaute ľudia, moje meno je Xelo a dnes si zahráme YouTuber Empire. Dobre. Zase spoločne s Aeroxom. Pozdrav. Tento má takú starú chajdu. Ja už sa to... Niekto mi dal trade. Čo mi dá? Ja neviem ani aké mám trade. Ja ani neviem, čo sú tradable. To čo je? Merchbox nechcem, dovidenia. Dobre, takže ideme robiť video. Táto hra je proste o tom, že tu sa robia videá. Proste musíš klikať, robia sa tu video. Ľudia, kebyže chcete viacej videí z reality, alebo s Aeroxom, no s Aeroxom pomaly furt točím, takže... Ale kebyže chcete viacej videí z reality, tak mi to napíšte do komentárov, lebo už som si aj statív kúpil a jak som v shorte spomínal 150 alebo 200, alebo kebyže to rýchlo stúpa, sa viacej ešte odberateľov, sa odhalím. Takže je to na vás. Klikajte na odber. Klik. Tebe som nič nehovoril. Prečo by som mal editora? Viete, ale je v hre? Jedného, hej. No. Aktor. Dobre, mám to tu urobené. Neviem, na čo tak si poklikám. Ten typ je tam čo robí. Aj tebe sa tam dalo, že nedal to obličeje. Nie, lebo ja hrám na počítači. Aerox pod do mojej chajdy. Dobre, ale nezabudni, že ma okrádaš o peniaze. Jako okrádam? To je. Jak ťa okrádam? Ja ťa neokrádam. Ja mám editora, lebo za tie peniaze, že keď si na senu volal, no tak za toľko som mohol mať zarobenú jednu stovku. Dobre, tak ideš sem teda, či? Hej, len mi to ukazuje, že mám ísť do šoku, ale... Pozriem to. Tu o 2015, no. Nehovor. Jakže nemám jak vypnuté emoty, no kašľuj to, padaj. Odpál. Si vážne zúfíš. Takto sa správa postihnutý človek menom Aerox dám. Ty, čo si to povedal? To čo si počkej. To je školka se. Čo mi je úplne úpr. Ja tak idem si kúpiť studio. Hlasoj moje ďalšie. Potrebujem 150 000 odberateľov. Ale v realite by sa mi toľko zišlo. Aerox, ale myslíš, že aj dieťa, keď má napríklad, že 5, nemám 5, nemyslím seba, nemám 5, ani 6, to je jedno, ani menej, že či môže mať YouTube button. Neviem. A čo vieš? Ale ja nemám 5 rokov, ty postih.
Ľudia, viete o tom, že on má 5 rokov? Nie, lebo on nemá. Aha, takže ty nemáš ani toľko. Aha, dobre. Ale nechcem žiadneho, alebo vlastne. A rok nenatočíme cez prázdniny niečo spolu v realite? No, môžeme sa dohodnúť. Lebo ty bývaš kde úplne Asi tak, no. Ľudia, kebyže chcete ďalšie videá z reality aj s Iroxom, tak napíšte do komentárov, dajte odber a like. A každé moje video. Bo môj video A konečne. ty ako prvom nespravíš na môj kanál, ja tiež natáčam aktívne. Tak to, môžeme sa ísť pozrieť, či natáčaš aktívne. No dneska som natočil 2 videá, čo chceš? No čo si natočil také, idem sa pozrieť. No. Aerozan. Máš hroznú profilovku. Rivals! To čo je? Aerox, vysvetlíš mi, čo to má byť? Domyšli si. Ty si šláhnutý na debu. Nešibe ti troška na palicu. Skôr tebe. No vlastne nie, hej, keď som aj kúsok z toho videl, vole, z toho tvojho. Dobre, idem do studia. Mám lepší kompátor. Ja myslím, že by som sa aj mal no nemám na to odberateľov. A potrebujem 75 000. Tak koľko odobor prsty. Aha, Revit. So, prečo si tu? Tak sa to hraje dobre krátka, lebo ja už som to rebirtol teraz. Ale čo tu robíš? No striham ti videa. Jaj? A ináč, keď dáš aj hen tam tú helmu, no tak si môžeš aj zväčšiť barák, vieš o tom? Tak idem. Lenže ja nemám 2000. A toto je na nič, že ja už som to celé dohral, aj rok spomenie čo iné. Tak, dobré. Tak to líbni. Dáme Rivals. Pôjdeme 1v1, joinu sa. Ale. Ranked? No, na leveli normálne. Však som toto. Nie private. Však nejsom na private. Na private nejsom. OK, však ja som ti len hovoril, lebo Dobre. ja som až teraz. Dobre, pozvem ťa na 1v1. Dobre. Príjmeš mi to? Irox. Áno, Čes nechceme. Čo chceme? arénu. Budem proti tebe hrať jak noob, nech sa to trošku nagrindníš, lebo Aha, viem, že nevieš hrať. uvidíme. Čo uvidíme? Že či neviem hrať. Však nevieš. Tak sa teda budem snažiť. Ďakujem za boost. Ahoj, Aerox. Hops. Vážne. Aj tak sa nesnažím. Ahoj. Tak to si sa dobre odpalil. Ahoj. A
A to sa sa nesnažil. A to si to nevyhral ani. Pekné promo ti robím, že? Aha. Že extrémne vieš hrať Rivals. Ľudia, napíšte do komentárov, Aerox nevie hrať Rivals. Dobre si ma treskal s nožom. Dobre. To kam som hodila, na čo hlavne? A ešte druhé promo. Nezabudnite zapknúť na Snapchat Dominika Čombiraldiho. To je hrozné. A sledujte ho, pretože má super videa. Super cringe. Videa. Ale jak to, že sa to nezabilo? To je buchnuté? Ja neviem, to už je nejaká ochrana proti slabým hráčom? Alebo čo? Očividne nie, keď zmenieš štýlova. Nevadí. Ty hodíš flashback a sa dosmeješ. Však na mňa nemáš. Aj, to som dal na to. Ahojky. Vieš čo, aj tak vidím. To je jediné, čo ti poviem. Čo mi to prebíja? A hlavne na čo mi to prebíja? Ahoj. Ahoj, aj Roxko. Za chvíľku budeš pátá do sveta. Ale počkaj si. Daj na meč. Ľudia, napíšte mi do komentárov, ktorý skill je krajší. Tento môj nový, alebo... Nedávaj backrooms! Ty si taký... Ja s tebou v živote nehrám Rivals. V živote. Ale však Backrooms je dobrá mapa. Backrooms je najhoršia mapa, ktorá existuje. Podľa mňa je dobrá. No podľa mňa to najhoršia mapa, ktorá existuje. No, to nenávidím. Ja budem natáčať s Lukášom, keď mi budeš toto robiť. Však on sa bude dváhať, aby si ho náhodou nezabil. No tak náhodou si povedal, že čo ty chceš, no. Jakože dobre si ma podpálila, si sa ma neodkol. Ahoj. Ahoj. Že ani nič si mi neubral. A keď mi nič neubereš za celý meč, no tak neviem. Ahoj. Ahoj. Ale tak už si mi ubral 50 života. Ahojky. Ahojky. Dobre si ma zabil, Aerox. Ahoj. Kam som odletel, to netuším. Nie. Hops, to bolo nejaké opozdené. Radio. Ty máš koľko FPS-iek? 60 a 61. No teraz už mi to klesá. Ja mám také, že 20. Tak to máš, že úplne ho. Ahoj. Aerox, musíme ukončiť video. OK, tak... Dobre, takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte mi odber a like aj na kanál Aeroxan a ja sa s vami lúčim, takže čaute. Čau.